Matej Šimek už prichádza s veľkou podporou z ľavého sektoru. Matej Šimek, 17 rokov, 60 kg, 182 cm, boxer z MMA Psychoteam Košice. Trénermi sú Pavol Langer a Peter Gašpar. Mimochodom, Matej sa MMA a taktiež boxu venuje zhruba 3 roky. Mimo Warriors Games má 3 zápasy v boxe a 13 v MMA. Získané body v rámci Warriors Games už má nejaké na konte, hoci za jednu prehru, ale má ich 5 bodov. Takže Matej Šimek v červenom. A jeho super prichádza do modrého. Volá sa Tomáš Farkaš. Tomáš je Matejovým rovesníkom, rovnako tak 17-ročný, 60 kg, 185 cm, boxer z boxing klubu Hlohovec, jeho trénerom pán Ľubomír Jakubec. Tomáš Farkaš sa boxu venuje 4 roky, mimo Warriors Games bol dvakrát majster Slovenska, účastník medzinárodných turnajov aj svetových turnajov. Takže privítajte Tomáša Farkaša. Pre Tomáša je to prvý zápas vo Warriors Games, takže krst bojom. Páni, držíme vám palce, diváci, užite si to. Mladí 17-roční bojovníci idú do seba. Tak, a sme opäť späť pri 12. zápase dnešného večera, kde sa stretáva košický boxer Matej Šimek, ktorý má 17 rokov, s MMA Psychoteam Košice, pod vedením trénera Petra Gašpara a Pavla Langera. Výborne, ešte surob, celý čas, kondičku máš, opa! Vidíme veľmi tvrdú výmenu jeho supera, ktorý je Tomáš Farkaš, je to boxer Boxing Club Hlohovec. Boxuje už 4 roky, je dvakrát majster Slovenskej republiky, účastník medzinárodných turnajov, IBA svetového turnaja. Čiže mladý, 17-ročný, skúsený chalan. Sú tam tvrdé údery. Tomáš Farkaš, vynikajúci. Vynikajúci ľavý hák. Vidno, že je to skúsený boxer, ktorý vie povoliť, vie udrieť, má dobrý dvojkvít a ide si za svojím. A máme tu prvé počítanie po tvrdej výmene. Tomáš Farkaš, veľmi tvrdý, skúsený boxer. Pokračujeme. Poď ďalej, obrana. Neby sa obrana, ti hovorím. Neby sa obrana, poď dozadu. Myslím si, že Matej Šimek ide zbytočne do výmeny a zbytočne inkasuje. Daj pozor, obrana. Neby sa obrana, rozhodca. Výborne, výborne. Výborne, Matej. Dávaj, Matej, boxuj dopredu. Neď poď dozadu, boxuj dopredu, keď chceš boxovať. Tak, veľmi ťažký zápas pre Mateja Šimeka. Vynikajúci boxérom Slovenca. Ale teraz Matej Šimek pekne trafil, ale Tomáš Farkaš mu to hneď vracia. Dvojnásobne by som povedal. A je na druhé počítanie. A myslím si, že to bude aj ukončenie. Tak ako sme predpokladali, tento zápas sa skončil jasnou predahou supera. Shower, the minute in
Takže víťazom tohto duelu medzi Matejom Šimekom a Tomášom Farkašom sa stáva modrý Tomáš Farkaš. Tomášovi gratulujeme, zúročil svoje skúsenosti. 17-roční borci, ktorí majú pred sebou ešte celú budúcnosť bojovníkov v rámci